Best, česká jednotka vo výrobe betónových prvkov pre vaše terasy a záhrady, rozširuje svoje aktivity aj na Slovensku. S produktmi Best máte istotu maximálnej kvality. Od vyťaženia piesku, následnej výroby, až po distribúciu produktu priamo pred vaše dvere. To všetko má Best pevne pod kontrolou. Dôkazom je ocenenie najdôveryhodnejšia značka, získané v Českej republike. Výrobky značky Best teraz zakúpite vo vybraných predajniach stavebnín DEK na Slovensku. Preškolený personál vám ochotne poradí a odporúči najvhodnejšie riešenie pre váš projekt. Inšpirovať sa môžete aj online. Skúste napríklad aplikáciu Best Visio. Best je synonymom pre široký výber tovaru a služieb, neustále inovácie aj udržateľnosť. Na Best sa môžete vždy spoľahnúť. Nech je váš vysnívaný projekt akýkoľvek, nemusíte hľadať kompromisy. Best vám prináša nielen slobodu a variabilitu pri projektovaní, ale najmä príjemné chvíle pohody s priateľmi a rodinou. Dlažba? To je Best. Viac na best.cz.